Desiatky, od desiatky. No. No, pomnožujete číslo ako 10? A ci ho 20? Áno. 30? Áno. 50? Áno. 100? Áno. A vy čo, debila, ako si ty? Pen, áno. Áno. A koho? On už tu ide, pána. Ičec tam asti. No koho? Jeho. No. No, to, že si debil máš. Teraz ťa volám debil. No však hej, Debil. vidno. Dávaj otázku mu dajku. Nenapadá ma. Rozmýšľajte otázky. No, a rýchlo odpovedaj, rýchlo. Daj mi rýchlo. Koľko má 100 nohy? 4. Svetka? 4. Lienka? Lienka? 8. Drevo? 1. Strom? 1. Nebo? 1. Zem? 1. Tondokan? 2. Ty? 2. Riď mi vytri. Daj nahlas. Miki, ty. Koľko párov krydiel má Lienka? Lienka? 8. Jebni sa o zem. Dobre. Aká rieka tečie cez Vyderník? Červená. Jak sa volá? Ako sa volá tá rieka? Jak? Ako sa volá tá rieka? Dunaj. A cez Poprad aká tečie? Hron. A cez Spisku Novú Ves? Počkaj. 2. A na stanici je aká rieka? Potoč. A hore vo Vyderníku? Nejaký. A v Prabušiciach? Nový. A v Betľanovcoch? Nový. A u vás doma? Nemáme. A z čoho pijete vodu? Kulor. Studne. Máte studňu? No a? A tá voda z čoho je? Čom? Z čoho máš studní vodu? Z jakého potoka? Rýchlo. Vach. Dobre. Ďakujem. Čo je medzi nebou a zemou? Lebo nebo je nebo a zem je zem. Ale čo je medzi zemou a nebom? Že zem je dolu a nebo je hore. Ale čo je medzi nimi? Strede. Však sa pozri hore. Povedz minč. Nie. Nebo. Normálne odpovedaj, dávaj. Medzi zemou a nebom čo je? Výška. Daj pauzu. Ri. Aký je rozdiel medzi satanom a tebom? A tebou? Lebo Satan je horor a ja som človek. Nie, aký je to rozdiel? Ty si blbý človek a on je múdry človek. Aký je rozdiel medzi tým? Ja som múdry, on je blbý. A jak si na to prišiel? Lebo on je horor. A ty si čo? Človek. Pozor. Si komédia. Je to dobré, že si komédia? Ja ti to dokážem. Nie, udri ma. Neudrem ťa. Daj si na internete www.somreporter.sk a často uvidíš. Daj pauzu. No, teraz. Čo chodí po kolejnicoch? Jak? Po ceste? Auto. Po nebe? Oblaky. Po chodníku? Ľudia. Po ceste? Ľudia. Po tráve? Vo vzduchu? Však rýchlo. Ľudia. Vo vesmíre? Po streche? Počkaj, po vesmíre mimo šemšťania. Na streche? Bociany. Doma? Ľudia. Prečo ľudia? A zvieratá nemáš doma? Zvieratá. No vidíš. Po dole? Pozor, meso. Studni? Voda. Nie, ryby. Dobre, to je jedno. V močiari? Maky. V rieke? Pozor. Kačky. Hornaté? Stromy. V daždi? Čo chodí v daždi? Čo chodí v daždi? Papeži. A za? Ešte nie. Slnko chodí? Nie. Ticho. A čo robí slnko? Pohybuje sa. Ako? S nohami. Okolo čoho? Okolo čoho? Rýchlo! Okolo zemegule. Koľko má rok mesiacov? Rok mesiacu. Pozor. 12. Pozor. Nevidím. Delené pol roka? Rýchlo. Koľko má pol roka mesiacov? 5. Ne. 6. Koľko má deň hodín? Deň hodín 24. Sekundy?
A koľko ty zožereš na desiatu? Pol kila. Čoho? Mesa. Dobre, daj sa. Daj pauzu. Kde slavný? Teraz! Nesmejte sa. Kde si sa narodil? Bystrice. Kedy? 1999. Dátum. 27.5.1999. Mesto. Bystrica. Okres. Bydlisko. Žilina. Čo? No, hovor. Čo? Poštové. No. Poštové smerovacie číslo. 42. Okres. 4. Koľko máš rokov? Ja. 12. Videl to Bystricou. Čo? Videl to Bystricou. No videl. To ma videl v Bystrice? Nie. 11 rokov delené Bystrica je. Koľko má rokov, papi, spýtaj sa. Rýchlo. 11 deleno Bystrica. 11. Dobre, koľko má pápež rokov? Rýchlo. Ticho, buď. 13. Koľko máš rokov ty? 12. Tvoja mama? Tuto 6. Prečo si dal pred chvíľou 11? 12 mám. 12 delené, zvolené. 12. Ako si to vyrátal? 12 deleno, nič je 12. Nie, 12 delené, dvakrát zvolené. Ešte 8. Dáme jeden zvolen, druhý zvolený. Koľko budú zvolení? 2. Nie, lebo nikdy neexistuje dva zvolení, iba jeden. Ako sa voláš? René Kloščen. René Krošten? Rodné prezvisko? René Kloščen. Rodné meno? René Kloščen. Národnosť? Polsko. Ja už vím udať dieťa, ja. Štátna príslušnosť? Štátny znak. Dobre, to buď.